Keď je dievča na pláži a fotí sa v plavkách, je to úplne iné, ako keď si urobíte doma ateliér a robíte si nejaké odvážne fotky na tie sociálne siete. Samozrejme, pokiaľ dievča uverejní fotografiu v spodnej bielizne alebo v plavkách, tak sa automaticky môže stať terčom takýchto rôznych poznámok, hlavne zo strany opačného pohľavia. Čo by si mi na to povedala, kebyže sa ťa spýtam, kedy je vhodné sfotiť sa napríklad v plavkách a kedy nie? Tak určite to závisí aj od samotného kontextu. Uh, Keď je dievča na pláži a fotí sa v plavkách, je to úplne iné, ako keď si urobíte doma ateliér a robíte si nejaké odvážne fotky na tie sociálne siete. A rovnako je úplne iné, a keď ja sa na to pozriem z nejakého športového hľadiska, že tie dievčatá sú viac menej stále v obťahnutých veciach, športových podprsenkách. Atletky sú celý čas oblečené v krátkych kraťasoch a pre ňu je úplne normálne pridať takúto fotku na sociálne siete a vôbec to nevníma tak, že by tam bola možno nejak viac odhalená.